koronavírusu v počítači lieky nepoznáme, ale proti ostatným chorobám áno. Viac ako 3500 produktov od 200 výrobcov, odborné informácie a pomoc a rýchlosť pri vybavovaní objednávok. www.drugstore.com
Proti vírusu v počítači lieky nepoznáme, ale proti ostatným chorobám áno. Viac ako 3500 produktov od 200 výrobcov, odborné informácie a pomoc a rýchlosť pri vybavovaní objednávok. www.drugstore.sk Vaša online lekáreň.
Thank you.
Samozrejme, že nikto je nič odborné. Je to modrá edícia.
six-pack môžem niekoho z vás. A kto nás prejú všetky góry, tak si môžu zomerať všetko ceny. Ale to už okrašie všetko rozprávať, že poprosím aj súťaže tým, že bolo vyjadne sa presúvali sem dole na kresnú lavicu. Ďalšie vyvedenie, že môžete si povedať na jednu časť od Modrej. Dnes som mal hostí, už len hráčov, hlavných kamenov, samozvolenský a Jako Vlácka. Ono správa na svojich začiatku, všetko si môžete pozrieť na Facebooku v Rádiu Vetre. Niekladne vypočuť v reprize.
Antonia, bardzo poczekaj. Poczekaj. Dobre, moje wygrali. No bądź na to, pozdrawiali. Ako ci do południe, zadział to nie jest wygrali. A stryjeczka, Saszka. Łukasz to, oj.
fázu bol bez faulu, tak ho cepalil, bez faulu. Thank you.
Thank you.
Thank you.